Myslím si, že to sú vyrovnaní superi, tak jak Slovensko a Nemecko. My sa budeme skôr snažiť vnútiť im svoj štýl hry, nebudeme sa pozerať na nich, my na Nemcov musíme hrať to, čo my vieme. Ťažko by som rozprával o zbraní. Pre nás bude dôležité, aby sme vstrelili góly. Pokiaľ vstrelíme nejaké góly, toto mužstvo dostáva strašnú silu a ja by som si len prijal, aby sme dali úvodné góly my. Potrebujeme bezpodmienečne vyhrať, aby sme mali 3 body. Pokiaľ by sme vyhrali, máme ešte šancu aj hrať v turnaji o ďalší úspech. Pokiaľ nie, čaká nás vlastne skupina o záchranu, ale tam sú tie 3 body nesmierne dôležité. Nie sú frustrovaní, pretože my sme naozaj hrali s Rusmi a s Kanaďanmi, ktorí budú kandidovať na zlato. My sme si vedomí sily supera a my sme milo prekvapení, ako sme dokázali sa vyrovnať svojou hrou a vidím na chlapcov, že sú sebavedomí, že si veria vo vlastnej sily. Žiaľ, ani jeden zápas sme nedotiahli do víťazného konca, preto sa sústredíme teraz na zápas s Nemeckom. No, tak ja si myslím, že musíme hrať naplno a musíme hrať takým istým spôsobom, ako sme hrali tie 2 zápasy, čo sme hrali teraz. Musíme hrať dobre do obrany a musíme sa snažiť dať nejaký rýchly gól.